podujatie je nielen sviatkom hudby a spevu, ale aj krásnym stretnutím generácií, ktoré spája láska k ľudovej piesni, tradíciám a našej kultúre. Spevácké súbory a magičné spevokoly, ktoré dnes vystúpia, prinášajú na pódium nielen svoje hlasy, ale aj kus svojho srdca, zanietenia a radosti zo spoločného spievania. V ich podaní sa pieseň stáva mostom medzi minulosťou a súčasnosťou, medzi dedinou a mestom, medzi ľuďmi, ktorí sa radi stretávajú, aby si pripomenuli, že slovenská pieseň nikdy nezostárne. Počas dnešného popoludnia sa započúvame do známych aj menej známych melódií, do piesní veselých aj dojímavých a veríme, že každý z vás si odniesie nielen pekný umelecký zážitok, ale aj dobrú náladu a chuť si pospevovať ešte aj cestou domov. Dovoľte mi, aby som poďakovala všetkým, ktorí sa podieľajú na organizácii tohto krásneho podujatia. I vám, milí diváci, za to, že svojou prítomnosťou podporujete spev, tradície a prácu našich súborov. Dnes ich tu máme dohromady 6. Prišla medzi nás Sučianka zo Sučian, spevokol Žabokrečan zo Žabokriek, spevácka skupina Lúčanka z Lietavskej Lúčky, na ceste sú závadské ženy z Lietavy, máme tu aj spevácky súbor Ďatelinka z Turian, no a samozrejme nesmie chýbať domáci spevokol Valčan. Vítajte. Dovoľte mi teraz, dámy a páni, pozvať mikrofónu starostu obce Valča, pána Štefana Keltoša, ktorý by sa vám rád prihovoril. Nech sa páči. Príjemné popoludne. Dovoľte mi, aby som v mene obce vás privítal na dnešnom podujatí Valčianske melódie, ktoré je u nás v obci už každoročnou tradíciou. Som veľmi rád, že ste pozvanie prijali toľkí účinkujúci, čo naznačuje garanciu skvelej zábavy. Chcem sa poďakovať miestnemu odboru Matice slovenskej za zabezpečenie a organizáciu dnešného podujatia. A nebudem to ďalej naťahovať, lebo sme neprišli sem hovoriť, ale spievať. Tak na záver vám želám príjemne strávené popoludnie pri dobrej muzike a pesničke a prajem vám, aby ste si z dnešného podujatia odnesli pekný spoločenský zážitok. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán starosta. No a rád by sa vám prihovoril aj predseda miestneho odboru Matice slovenskej, pán Vladimír Povoda. Dámy a páni, Slováci, Slovenky, vítajte na 13. ročníku Valčianskych melódií. Osobne sa chcem poďakovať aj obci, konkrétne pánu starostovi, že nám umožnil tu v kultúrnom dome vo Valči takéto podujatie zorganizovať a predpokladám, že sa budete tu príjemne cítiť a tak, ako tu už bolo povedané viackrát, odnesiete si pekné spomienky a pozvete nás zase na vaše podujatia, ktoré budete organizovať v rámci takýchto speváckých chvíľ. Cíťte sa príjemne, dobre a odneste si čo najlepšie zážitky a spomienky. Ďakujem. Ďakujem pekne, to bol pán Povoda. No tak, vážení priatelia, nech sa teda rozoznejú valčianske melódie. Ako prvých privítame na javisku Sučianku zo Sučian. A ešte, pardon, aby som nezabudla, ešte medzi nami by tu mala byť aj pani Eva Ryšianová, zástupkyňa Matice slovenskej. Vítajte. No a dovoľte teda predstaviť prvých účinkujúcich. Tento hudobno-spevácky súbor Sučianka si získal srdcia mnohých svojimi piesňami, v ktorých cítiť domov, tradíciu i radosť zo spoločného spevu. Vznikol na prelome rokov 2000 až 2021.
V roku 2009 sa stal členom súboru muzikant a akordeonista Martin Matula, ktorý sa v roku 2014 stal umeleckým vedúcim súboru. V súčasnosti má Sučianka 22 členov a umeleckým vedúcim je pán Peter Dudrák. Súbor je neoddeliteľnou súčasťou kultúrnych, spoločenských podujatí a významných výročí nielen v obci, ale aj v rámci regiónu Turiec a Žilinského kraja. Účinkoval aj v zahraničí, v Česku, Maďarsku aj v Chorvátsku. Súbor naspieval s podporou obecného úradu v Sučanoch 2 CD-čka a 1 DVD nosič. Najnovším dielom je pieseň o Sučanoch Pod Sučianskou skalou, ktorá už bola vysielaná aj v televízii. Cieľom súboru je šíriť piesne, kultúru aj folklórne tradície a odovzdávať ich ďalším generáciám, aby nezaniklo posolstvo našich predkov. Dnes si v podaní Sučianky vypočujeme valčík Keby som ja poznal, tango Dievčatko krásne a napokon zmes známych piesní. Nech sa páči Sučianka.
veľkých žabokriek k nám prichádza spevokol Žabokrečan. Ich spev je dôkazom toho, že pieseň dokáže spájať ľudí a vytvárať medzi nimi priateľstvá, ktoré pretrvávajú celé roky. Momentálne má spevokol 17 členov, z toho 3 muzikantov, ktorí hrajú na harmonike, gitare a na klávesoch. Žabokrečan účinkuje na rôznych kultúrnych aj spoločenských podujatiach, pri obecných sviatkoch, oslavách oslobodenia žabokriek, na zemiakových dňoch či posedeniach s dôchodcami. Najväčším podujatím, ktorých sú neoddeliteľnou súčasťou, sú žabokrecké spievanky za účastí spevokolov Ďatelinka Sturian, Sučianka, súboru Valčan a ďalších. Spevokol pôsobí pri dennom centre seniorov v Žabokrekoch a vedúcim súboru je pán Ján Dolník. My si dnes vypočujeme piesne Povedz mi ty moja milá, Za horami, za dolami, Môj rodný kraj a Slovensko, krásna zem. Prichádza spevokol Žabokrečan. Šaty som brala
bol spevokol Žabokrečan zo Žabokriek. Ďalším účinkujúcim valčianskych melódií je spevácka skupina Lúčanka z Lietavskej Lúčky. Ich piesne sú ako lúč slnka, prinášajú teplo, pohodu a úsmev na tvári. V ich repertoári nájdeme nielen tradičné melódie, ale aj piesne, ktoré si radi pospevujú celé generácie. Spevácky súbor Lúčanka vznikol v roku 2011 a odvtedy si srdcia poslucháčov získava svojim živým prejavom a úctou hudobnému dedičstvu našich predkov. Tvorí ho 16 členov a ich vystúpenia sprevádzajú typické ľudové nástroje. Harmonika a veselý ozembuch, ktoré dotvárajú atmosféru slovenského vidieka. V ich repertoári sú piesne z Rajeckej doliny, ale aj melódie z rôznych iných regiónov Slovenska. Z Oravy, Kisúc, Liptova, Byčianska či Moravy. Okrem tradičných trávnic a ľudových piesní, divákov rozveselia a rozosmejú aj ich žartovné piesne. Lúčanka však nezabúda ani na vážnejšie témy. Svojím spevom si uctieva pamiatku hrdinov pri pietných zhromaždeniach, spomienkach SNP či pri výročiach oslobodenia obce. Členovia speváckej skupiny nahrali aj vlastné CD, na ktorom zachytili výber svojich najobľúbenejších piesní, aby sa o radosť z hudby podelili so svojimi poslucháčmi kdekoľvek a kedykoľvek. Vedúcou Lúčanky je pani Františka Janurová a my sa už o malú chvíľu započúvame do piesní Z večera na veži, Počúvaj Anička, Prečo ty krásna Anička a Ja som drotár. Dámy a páni, zaznie hlas tradície z Rajeckej doliny, piesne v podaní speváckeho zboru Lúčanka. Prítomní, milí prítomní, ktorí ste tu, poprvé ďakujeme organizátorom za to, že sme mohli prísť medzi vás, priniesť trošku nálady, spoločne prežiť toto krásne popoludnie a zaspievať si spoločne. Dúfam, že nás nenecháte v štichu, že budete s nami spievať. Takže poprvé veľa vďaka organizátorom za to, že sme tu a že môžeme spolu s vami spievať. Ďalej ďakujem všetkým účinkujúcim, ktorí sú tu, za to, že s nimi môžeme prežiť tento krásny deň, toto krásne popoludne. Cesta bola všelijaká z tej Žilinskej kotliny, z tej Rajeckej doliny, ale dostali sme sa sem, preto, lebo sme chceli s vami prežiť ten krásny deň, to krásne popoludne. Takže želáme všetkým krásne popoludne a spoločne dúfam, že si zaspievame. Dobrý deň. Malička
poznáme všetci, ospevuje rovné, dlhé pole a tak. Ale my pochádzame z Rajskej doliny a je dokázané, že aj odtiaľ boli drotári, pretože ten kraj od Rajca hore je takisto hornatý a biedy trpeli dosť veľa. A zachovaná je aj pesnička, ktorú sa vám pokúsim zaspievať a potom budeme spievať rovňanskú chvíľu. Keď sa tí drotári do sveta pobrali, po dvoje, po troje, papuče podrali. Po dvoje, po troje, papuče podrali. Ďakujem.
Pieseň ako nežné pripomenutie krás každodenného života. Miešaný spevácky zbor Ďakelinka bol založený v roku 2015 pri základnej organizácii Jednoty dôchodcov Slovenska v Turanoch. Vedúcou zboru je pani Eva Kocholová. Spevácka skupina má 15 svojich členov. Pravidelne sa zúčastňuje na rôznych kultúrnych a spoločenských podujatiach, či už v domácich Turanoch, v okolí, ale aj na rôznych súťažných prehliadkách a dokonca aj mimo Slovenska. Ďakelinka sa zúčastnila aj krajských prehliadok spevokolov, ktoré sa konali v Nižnej na Orave a v Liskovej. Minulý rok, v roku 2024, v júni sa v Žiline konala krajská prehliadka spevokolov, kde sa zúčastnilo 10 súborov a Ďakelinka sa umiestnila na krásnom prvom mieste. Dnes bude túto spevácku skupinu na harmonike sprevádzať pán Vladimír Jurečka. No a treba prezradiť a dodať aj to, že Ďakelinka si v tomto roku pripomína krásne, okrúhle 10. výročie svojho vzniku a to si určite zaslúži potlesk. Podaní speváckeho zboru Ďakelinka si dnes vypočujeme piesne Klebetnice, Tancujú mládenci, Kedyže to žitko zíde a ideme, spevácky zbor Ďakelinka z Turia, nech sa páči.
Julian. Na záver dnešného príjemného popoludnia vystúpi kto iný ako domáci spevokol Valčan. Práve členovia tohto súboru sú srdcom celého tohto podujatia, ktoré nesie názov Valčianske melódie. Svojím spevom udržiavajú a rozvíjajú tradíciu v tejto obci a sú skutočnou pýchou Valče. Spevokol Valčan vznikol pri miestnom odbore Matice slovenskej vo Valči v roku 2011. Pod vedením inžinierky Kataríny Skoršepovej má v súčasnosti 18 členov. Vo svojom repertoári má národné, ľudové a cirkevné piesne. Účinkuje v obci pri príležitosti výročí ako oslobodenie obce, stavanie mája, pálenie Janskej vatry, ďalej na obecných hodoch a programe Valčianske folklórne slávnosti v Snovlende. Účinkuje aj v kostole počas výročných sviatkov a pri príležitosti výročí významných rodákov. Ďalej sa zúčastňuje prehliadky heligonkárov z rôznych regiónov Slovenska pod názvom Echo heligónky. Ďalej prehliadky slovenských ľudových piesní v podaní rodinných príslušníkov Spieva naša rodina, prehliadky matičných spevokolov a súborov a valčianske melódie samozrejme nesmú chýbať. Viackrát sa zúčastnil aj na akciách organizovaných Maticou slovenskou v Martine. Vedúcim spevokolu je pán Milan Kulich a Valčan si dnes pripravil piesne Borovka, borovka, ej zaleď biela holubienka, keď sme roličku orali a úzka je cestička cez pole k nám. Príjemné počúvanie spieva spevokol Valčan. Yeah.
priatelia, ako vždycky vo Valči býva, nakoniec, na začiatku bola Matičná hymna a nakoniec slovenská naša Na Kráľovej holi. Nech sa páči, postaňte. Vystúpilo na pódiu 6 folklórnych kolektívov, ktoré nám ukázali, ako dôležité je sa stretávať, mať vzájomné koníčky. A ten spev a hudbu, ktorú sme tu dnes počuli, sami pôjdete odtiaľto určite s pocitom, že niet krajšie na svete, ako vzájomne zdieľať takéto príjemné pocity, zážitky a prepojenie hudby, spevu a vzájomných priateľstiev. Ďakujeme všetkým organizátorom, ktorí sa podieľali na tomto podujatí, miestnemu odboru Matice slovenskej vo Valči, obci Valča, Matici slovenskej z Martina a občianskemu združeniu Kultúrny spolok Valča. No a samozrejme všetkým vám, účinkujúcim, za to, že ste takto úžasne prepojili hudbu, spev a tie spomínané priateľstva, ktoré sa aj takýmto spôsobom utužujú, a to je veľmi dôležité, aby naozaj ten pocit príjemný zotrval medzi nami a ďalej sa rozširoval a upevňoval. No a na záver by sa vám rád prihovoril Vladimír Pohoda.
predseda miestneho odboru Matice slovenskej, ktorému patria záverečné slova tohoto veľmi príjemného popoludnia. Čo povedať na záver? Žiadny záver. Ideme sa stretávať ďalej. Privítame vás aj na 14. ročníku valčianskych melódií. Ďakujeme pani Hatarovej za to, že nám tak perfektne tu moderovala, proste uvádzala všetky tie súbory. Už som jej povedal, že ju budeme pozývať častejšie, pretože je takou troška vzpruhou medzi nami, hej, keď sa pozriete. To nič. Slovenky, Slováci, spievajte tie naše piesne, stretávajte sa a berte tie slova, čo povedala naša pani moderátorka. Zdieľajte to, chýba nám to na Slovensku. Musíme viacej asi podporovať tieto naše iniciatívy. Žiaľ Bohu, nie vždy sa to darí. Ďakujeme vám, že ste prišli, ďakujeme aj Rajčanom alebo Rajeckej doline, Žilinskému kraju, celému. A sme radi, že máme aspoň takúto platformu, na ktorej sa môžeme stretnúť a cez ktorú môžeme vysielať svoje ešte odkazy aj tým ostatným a spievať tú našu krásnu slovenskú pieseň. Ďakujem vám ešte raz. A ja doplním ešte, že šíriť tú pozitívnu náladu a energia, ktorá tu dnes vo Valči určite nechýbala a verím, že aj takto s príjemnými pocitmi odídete aj z dnešného podujatia, ale samozrejme zatiaľ tu ešte všetci zotrvajte, pretože spievať sa tu bude aj naďalej, už tu z prvých radov zazneli aj nejaké typy spoločných piesní, takže hor sa do toho muzikanti opäť naštartujú svoje hudobné nástroje a verím, že sa tu bude spievať a možno aj tancovať až do noci. No a ešte mám tu jednu takú informáciu. Závadské ženy, a teda aj tí chlapi, o ktorých sme hovorili, čo patria k ním, priniesli tu do Valče aj svoje dvoj-CD, ktoré nahrali pri 15. výročí vzniku svojho súboru. No a inak teraz budú mať 30. výročie, alebo teda možno už aj oslavovali. Ešte len bude. No ale priniesli teda CDčka a ak by ste si chceli zanútiť tie ich krásne piesne aj doma, tak CDčka si môžete kúpiť za symbolické 3 eurička, no alebo sa dohodnete nejako inak a tu páno na kraji v tej tradičnej ich veste a v klobúčiku, tak to je on, áno, tak u neho sú tie CDčka, ak budete mať chuť, tak si môžete odniesť tento krásny darček aj domov. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na stretnutie niekedy na budúce.
prestávku. Áno. Ďakujeme.